Vážení priatelia a fanúšici 3D tlače, ak ste si už zadovážili svoju 3D tlačiareň, budete riešiť jednu podstatnú vec, a to, kde si kúpite alebo zadovážite 3D filament. V našom e-shope na OP Product Design môžete nájsť tento úžasný filament, ktorý si budete môcť vybrať podľa hrúbky filamentu, prípadne materiálu, prípadne farby filamentu a môžete si vybrať aj optimálny bod tavenia. Optimálny bod tavenia je dôležitý z dôvodu toho, že potrebujete vytvoriť čo najkvalitnejší produkt, prípadne komponent. V našom e-shope môžete vidieť aj sekciu, kde môžete nahrať svoj 3D model a my vám váš 3D model spracujeme, prípadne ho vytlačíme z požadovaného materiálu. Takže ak vás toto všetko zaujalo, v našom e-shope nájdete tento 3D filament a naše služby. Ja vás zdravím a vidíme sa pri ďalšom videu.